Martin Weber uvádza audioknihu. Modrý úsvit. Nahovorili Petra Hladká a Marián Kováč. Titulná ilustrácia Filip Večerek. Napísal Martin Weber. Hodiny na mikrovlnke ukazovali minútu po polnoci. Hana vedela, že by to už mala pre dnešok nechať tak, že by mala zalahnúť a načerpať aspoň trochu energie. Prípad je uzavretý, už niečo ďalšie zisťovať. No rovnako dobre vedela, že spať nepôjde. Kopne do seba zvyšok kávy, prejde do spálne, založí si slúchadlá a znova sa započúva do tej prekliatej nahrávky, pre ktorú sa jej nedostáva pokojných snov. Počula ju už 100-krát, pozná každé slovo, každé nadýchnutie či brept. Z akéhosi iracionálneho dôvodu sa však stále snažila nájsť hlbší význam v slovách pometeného šialenca, ktorého skutočné motívy ostanú navždy zahalené oponou neexistencie. Volám sa Maxim Lewandowski. Hodiny na displeji môjho telefónu ukazujú 18. máj. Stav batérie svietí na červeno a mne je jasné, že rovnako ako sa vybíja môj mobil, na ktorý nahrávam svoje svedectvo, končí sa aj čas mojej existencie na tejto prekliatej zemi. Budem sa snažiť byť vo svojej výpovedi stručný. Pokúsim sa však aj napriek tomu, čo najlepšie zachytiť udalosti uplynulých týždňov. Netuším, či vôbec ešte existuje niekto, kto by si mohol moju správu vypočuť a komu by moje slová mohli byť na úžitok. Je dokonca možné, že som posledným živým človekom na tomto svete. Aj napriek tomu však nechcem umrieť s vedomím, že som po sebe nič nezanechal. Nikdy som nebol ničím výnimočný. Obyčajný človek, žijúci uponáhlený život modernej doby. V mladosti som mal športové ambície, tie sa však stratil vo víre každodenných povinností a sebeckej lenivosti. V kombinácii s nevhodným stravovaním som sa v priebehu rokov zmenil zo štíhleho, usmievavého mladíka na prerasteného štyriciatníka s vysokým krvným tlakom, dýchavičnosťou a nabehom na cukrovku. Úlohy, ktoré som predtým v práci plnil s ľahkosťou, mi odrazu trvali dlhé týždne. Fyzicky aj duševne som upadal. Začali ma sprevádzať podivné, depresívne stavy, počas ktorých som dokázal na dlhé hodiny akoby opustiť svoje telo a potulovať sa bezhraničnými dimenziami bytia. Keď som však po jednom takomto výlete skončil pod kolesami auta, ležiac v nemocnici som si uvedomil, že v svojom živote musím urobiť veľkú zmenu. Rozhodol som sa zanechať život vo veľkomeste a presťahovať sa na vidiek. Už dlhú dobu som aj tak mal pokrk rušnej veľkomestskej civilizácie. Potom, ako ma prepustili z nemocnice, som začal konať. V krátkom čase sa mi podarilo predať všetko, čo som si za roky bezcielnej práce nahonobil. Byt, auto, dokonca všetky videohry, bez ktorých by som si predtým nevedel predstaviť svoj život. Za utržené peniaze som si kúpil veľký pozemok aj s hospodárstvom na Severných Lazoch. Moje majetku sa okrem lúk a lesa ocitla krásna drevenica s parádnou murovanou pivnicou, kôľňou, niekoľkými hospodárskymi budovami, chlievom a stajňou.
Bol som pevne odhodlaný začať odznova. Vrátiť sa k prírode a založiť si malú farmu. Idealizmus samozrejme zakrátko vystriedala tvrdá realita. No aj napriek tomu ma odhodlanie neopúšťalo. Trvalo dlhé mesiace, pokým som našiel ten správny rytmus a pokým mi prestala práca horieť pod rukami. Nakoniec sa však všetko začalo obracať k lepšiemu a ja som prvý sneh vo svojom horskom obydlí privítal s nadšením a predsavzatím ďalší rok pracovať ešte viac ako doteraz. Výrazne som schudol, dýchalo sa mi vďaka tomu oveľa lepšie a úplne sa stratili moje depresie. S príchodom dlhých zimných večerov, keď som mnohokrát nemal dlhé hodiny čo robiť, mi začali chýbať moji priatelia. Rozhodol som sa preto pozvať ich k sebe a usporiadať malú spoločnú oslavu. Obovlať starú partiu si vyžiadalo značnú námahu. Problémom bolo slabé pokrytie mobilnej siete. V chalupe som signál nemal. Ak som chcel telefonovať, bolo väčšinou potrebné vybehnúť na najbližší kopec. V tie chladné zimné dni však bolo s mobilnou sieťou niečo v neporiadku. Ak sa mi aj podarilo signál zachytiť, netrvalo dlho a už som bol opäť bez pokrytia. Hovory boli bizarne skreslené, hlas sekal, opakoval sa, prípadne vypadával úplne. Rozhovory sa niekoľkokrát zaciklili v akejsi zvláštnej, desivej slučke, do ktorej z nenazdania vstupovali iné, nesúvisiace konverzácie. Najhoršie dopadol pokus dovolať sa mojej sestre. Namiesto jej pisklavého falzetu sa po vytočení volaného čísla na druhej strane ozval zvláštny, neartikulovaný hlas, z ktorého mi vstávali vlasy na hlave. Hovor sa po niekoľkých sekundách sám zrušil, no aj tak som túto udalosť nedokázal najbližšie dni dostať z hlavy. Keď som sa konečne sestre dovolal, tvrdila mi, že jej mobil určite nezvonil a ona so mnou pred chvíľou v žiadnom prípade nerozprávala. Tento zážitok mnou pohol natoľko, že som si odvtedy musel večer pred spaním nechať zasvietenú malú lampičku v izbe. Aj napriek tomu som mával desivé nočné mory, v ktorých som sa budil s ukrutným krikom. Keďže tieto stavy každou nocou naberali na intenzite, rozhodol som sa zájsť do okresného mesta, ktoré malo malé, no podľa mne dostupných informácií veľmi moderné, vybavené zdravotné stredisko. Obvodná doktorka mi veľkú pozornosť nevenovala. Frflala, že ona musí riešiť skutočné prípady. Na moje naliehanie mi však nakoniec zobrala krv a spravila niekoľko základných vyšetrení. Počas niekoľkodňového čakania na výsledky sa nočné stavy naďalej zhoršovali. Spánku som sa začal báť natoľko, že som dokonca vyskúšal nespať vôbec. Práca okolo farmy mi stála. Zvieratám som ešte dokázal, čo to hodiť pod zub, aby neumreli od hladu, no o ostatné veci som sa prestal zaujímať. Výsledky vyšetrení nič nezvyčajné neukázali. Na prosbu sestričky, ktorá vyzerala o mnoho súcitnejšie ako doktorka, som nakoniec dostal odporúčanie k miestnemu psychiatrovi. Doktor Kiš ma privítal nervózne. Väčšinu nášho sedenia rozprával o tom, ako je s nervami v koncoch, ako jeho bývalá manželka obrala o všetko a že ho nenávidia vlastné deti. Na konci sedenia mi predpísal lieky na spanie, ktoré som si s radosťou miestnej lekárni vybral. Tú noc som spal hlbokým, tvrdým a beseným spánkom. Ráno, mohlo byť tak okolo 9:30, som sa v dobrej nálade zobudil, len aby som okamžite na to stúhol od hrôzy. Prvé, čo ma upútalo, bolo, že dvere do mojej spálne nie sú zatvorené, ale skvie sa v nich malá, asi 5 cm široká škára. Ako druhé ma upútalo, čo bolo cez škáru vidieť. Pri vretých dverách do mojej spálne som videl dokorán otvorené vchodové dvere, luku pred verandou a kúsok blízkeho lesa. V prvom momente som si pomyslel, že ma niekto došiel v noci vykradnúť. Trochu som sa pozastavil nad tým, ako sa zlodej dostal dovnútra bez toho, aby som sa zobudil. Dvere boli z masívneho dreva, spevnené poriadnym kovaním a bezpečnostnou zámkou. Pomaly som sa popri tom všetkom rozmýšľaní na svojej posteli posadil
Započúval sa, či náhodou nezachytím zvuky dačej prítomnosti. Všade však vládlo ticho. Dom bol prázdny a z mojich vecí nič nechýbalo. Zmetené som si obzrel vchodové dvere. Žiadne poškodenie som nenašiel. Bolo odomknuté. Ten, kto sa dostal dovnútra, musel mať kľúč. Iné vysvetlenie neexistovalo. Sadol som si do kuchyne a pokým som hútal nad tým, čo sa tu vlastne stalo, periférne som zachytil v okne akýsi pohyb. Okamžite som otočil hlavu tým smerom. Adrenalín vo mne pumpoval, cítil som, ako sa mi trasie celé telo. Okno bolo prázdne. No tým, že tam ešte pred sekundou niekto stál a hľadil na mňa, som si bol 100% istý. Stále v pyžame a papučiach som vyrazil von. Okolí domu som však nikoho nenašiel. Zmetený som sa rýchlo prezliekol a bežal dole do mesta na políciu. Malá stanica, ktorú obhospodarovali traja príslušníci, sa čupila uprostred mestečka a nebolo ťažké ju nájsť. Službu konajúci policajt prebral prípad so všetkou vážnosťou. Pri spisovaní zápisnice sa vypytoval na mnohé detaily, ktoré som si ani nemal kedy všimnúť. Po dokončení formalít ma nechal asi 40 minút čakať, aby sme následne spoločne vyrazili na obliadku miesta činu. U mňa si odfotil, čo potreboval. Odobral vzorky a otlačky. Keď už mal pokope všetko, čo hľadal, vrátili sme sa späť na stanicu, kde som ďalšie desiatky minút okupoval nepohodlnú úzku lavičku. V improvizovanej recepcii sedel starší, zavalitý policajt, ktorý vypisoval akési papiere a pospevoval si mne neznámu melódiu. Mal prívetivú tvár a celkovo pôsobil veľmi sympatickým dojmom. Po pol hodine čakania som sa začal nudiť. Hrať hry na mobile sa mi nechcelo a tak som sa dal s policajtom na recepcii do reči. Moje zdanie neklamalo. Skutočne bol veľmi milý a zhovorčivý, ochotný odpovedať aj na to, čo by asi prezrádzať nemal. Dozvedel som sa, že nie som jediný prípad v okolí. Po miestnych hlásoch sa šíri zvesť, že tu posledné týždne vyčíňa akýsi úchylák, ktorý sa dokáže nepozorovane dostať do obydlia, keď jeho majitelia spia. Celú nasledujúcu noc som nezažmuril oka. Tabletky na spanie skončili v šuflíku a ja, sediac na schodisku, útrpne počítal každú jednu sekundu do brieždenia. Vonku fúkal silný vietor. Mne sa mnohokrát zdalo, že sa niekto pohybuje pred dverami, na verande, alebo že obchádza dom, no strach bol príliš silný na to, aby som sa šiel von pozrieť. Ráno, s kruhmi pod očami veľkými ako dva taniere, som si zbalil kufor. Zatiaľ som ešte neuvažoval, že by som odišiel na dobro. Vedel som však, že po zotmení tú ďalšiu noc sám nedokážem zostať. Na moju veľkú nevolu som zistil, že v blízkom okresnom meste má jediný penzión široko ďaleko plne obsadené kapacity. Nasadol som preto na autobus, ktorý ma previezol do väčšieho krajského mesta. Tu bolo našťastie voľných ubytovacích kapacít dosť. Večer som sedel v malej izbe a hľadil na mobilný telefón. Uvažoval som, či niekomu zavolať a zdôveriť sa s tým, čo sa stalo. Mal som ohromnú potrebu to zo seba dostať von. Preniesť čas tlaku, ktorý sa vo mne hromadil na niekoho iného. Potom som si však uvedomil, že by to nebol dobrý nápad. Nechcel som riskovať, že by sa moji priatelia zľakli a nakoniec by sa rozhodli neprísť. Celú noc som sa prehadzoval na hranici medzi spánkom a bdením. V podvedomí sa mi preháňali desivé obrazy, ktoré som však ako už mnohokrát predtým ráno nedokázal uchopiť. Cez deň som sa snažil ako tak dohnať spánkový deficit a pripraviť sa na ďalšiu hroznú noc. Tretieho rána som hneď po prebudení utekal na prvý autobus smerom k mestečku, z ktorého sa začala stávať moja nočná mora.
Podľa dohody sme sa s priateľmi stretli na malom námestí, kúsok od autobusovej zastávky. Vydali sme sa najskôr do miestnych potravín, nakúpiť na večer. Pre udalosti posledných dní som nemal nič pripravené. A potom, pomalým krokom, fučiac s plnými taškami smerom k môjmu statku. Mal som obavu, v akom stave ho nájdem. Po príchode domov ma prepadol zvláštny pocit. Všetko vyzeralo, ako keby som odišiel iba na pár minút a nie na niekoľko dní. Prítomnosť iných ľudí mi však dodala odvahy. Sprvu návšteva prebiehala bez vážnejších incidentov. Svojich hostí som povodil po usadlosti. Dokonca sa našli medzi návštevníkmi aj takí, ktorí mi čo to okolo statku pomohli. Aj keď som sa navonok tváril veselo, vo vnútri som každou hodinou pociťoval urgentnejšiu potrebu hovoriť so sestrou, zdôveriť sa jej so svojim trápením. Hodný okamih sa naskytol až večer. Vonku už niekoľko hodín vládla tma. Spoločnosť sa dobre bavila. Čo tu sa popilo a pojedlo. Keďže vonku poriadne pritúhlo, rozhodol som sa ísť pod drevo. Nie raz som si nadával, že som kvôľňu nepresunul bližšie k môjmu obydliu. Síce bola od môjho domčeka vzdialená len tak na 150 metrov, čo sa nemusí na prvý pohľad zdať veľa, no ísť v mrazivej, veternej noci sám popod šušťací les, vybavený len baterkou a polovicu tejto cesty ešte k tomu vláči ťažký kôž s drevom, dokáže zhodiť hrebienok nejednému odvážlivcovi. Nechcelo sa mi ísť von samému, no nikto z hostí sa nehotoval ísť z tepla do treskúcej zimy. Tu sa mi sama od seba ponúkla moja sestra, na čo som naradostený pristal. Nechávajúc za sebou vravu a tóny akejsi popovej hviezdy, vychádzajúce z reproduktorov malé reprosústavy, ktorú som dostal ešte ako dieťa od svojho otca tesne predtým, ako nás opustil pre mladú milenku, sme sa obliekli do kabátov a vyšli spolu von. Krajinu pokrývala tenká vrstva toho najzvláštnejšieho snehu, aký som kedy videl. Na dotyk vôbec nebol chladný a všade naokolo sa z neho ťahala akási zvláštna, nízka hmla. Rozrušenie z toho, čo sa okolo mňa dialo, začínalo byť neznesiteľné. Dých sa mi krátil a ak by som si nedal pozor, hrozilo, že pustím do gatí. V tom sa nad nami objavilo silné, modré svetlo. Žiara sa rozľahla všade naokolo a zaplnila celý priestor. Otočil som hlavu smerom k zdroju tej strach naháňajúcej žiary. Zdreveneli mi nohy. Na jasnej nočnej oblohe, kúsok nad obzorom, sa tkvelo silné, oslepujúce, modré slnko. Všade zavládlo dokonalé ticho. Pot mi tiekol po čele. So zlou pretuchou som neisto urobil dva kroky. V tom ma zasiahol silný, horúci lúč, padajúci z nebies. Okamžite a bez rozmýšľania som sa skrčil, pričom som si musel zakryť oči. Telo mi pulzoval neznámy, primitívny pocit strachu. Pocit, ktorý doteraz driemal hlboko v podvedomí, zdedený od dávnych predkov, ktorí sa báli bleskov a iných pre nich nevysvetliteľných a nebezpečných prírodných javov. Svaly sa mi bolestivo napínali. Všade bolo toľko denného svetla, ako v to najjasnejšie letné poludnie. Od rozrušenia a strachu som sa nedokázal nadýchnuť. Srdce mi bilo natoľko ukrutne, že som čakal, kedy sa roztrhne a ukončí túto nočnú moru. Zahodil som košík na drevo a zvrieskol som na sestru, ktorá od hrôzy stuhnuto hľadela na nebo. Pozrela sa na mňa, zažmurkala a okamžite sa rozbehla za mnou. Prudko sme vrazili dovnútra drevenice. Udivení hostia od prelaknutia hromadne vykríkli. Keď im došlo, kto vrazil dnu, okamžite spustili príval chaotických otázok, či nevieme, čo sa vonku robí. Denné svetlo kúsok pred polnocou? V zime a v našich končinách?
Na ich otázky som nedokázal odpovedať. Inštinktívne som zabuchol vchodové dvere, zamkol ich a prisnul ťažkú komodu. Teraz sa mi to zdá byť patetické a vzhľadom na ďalšie udalosti zbytočné, no vtedy som nevedel inak reagovať na ohromný strach, ktorý sa ma zmocnil. Vrhol som sa k oknu a pozoroval, čo sa bude diať. Moji priatelia urobili to isté. Niekto za mnou sa rozplakal. Svetelná show trvala ešte asi minútu. Potom odrazu, ako všetko začalo, tak aj skončilo. Naokolo opäť zavládla tma. Nemohli sme však otrhnúť oči od oblohy. Chvíľu potom, čo zhaslo svetlo, sa na nej objavil tenký, ohnivý pás. Vyzeral asi ako keď pustíte raketu, takú tú zábavnú pyrotechniku. Lenže tento ohnivý lúč nesmeroval od zeme, ale ku nej. Adrenalín v mojich žilách stúpol na hranicu únosnosti. Celý som sa triasol. Lúč postupoval k zemi pomaly. Potom sa objavil druhý, tretí, desiaty stý. Celé nebo bolo nimi posiate. Pretínali oblohu a vytvárali dojem akejsi horiacej klietky. Keď už nemohli byť k zemi bližšie ako na 20 metrov, začali konce lúčov vybuchovať. Výbuch to však nebol ničivý. Nebol to výbuch bomby, nie, skôr to vyzeralo ako výbuch dymovnice. Všade naokolo sa zniesla podivná nazelenalá hmla, cez ktorú kdetu prebleskovalo tmavo fialové svetlo. V miestnosti by bolo počuť aj špendlík padnúť. Hudba bola vypnutá. V hlave sa mi preháňali tisíce myšlienok. Nech však myseľ zabehla kamkoľvek, vždy sa vrátila k tým nástojčivým otázkam. Umrieme tu? Je toto posledná hodina zeme, ľudstva, vesmíru? Zvonku sa ozvali kroky. Nebolo počuť dopadanie nôh, ale na terase, súdiac podľa vrzgania dreva, musel takto stáť. Všetky hlavy sa otočili smerom ku dverám, spod ktorých sa dnu začala hrnúť odporná hmla. Vypukla panika. Kamaráti si doslova skákali po hlavách. Niektorí utekali hore schodmi, iní zase niečo nezmyselne blábolili a pobiehali sem a tam. Ako sa priestor plnil hmlou, všetkých nás začali páliť oči a všetkým sa nám začalo zle dýchať. Konzistencia tej zvláštnej veci, ktorú som mal pôvodne za plyn, na dotyk viac pripomínala jemnú pavučinu. Tak jemnú, že aj ľahký výdych ju roztrhal na milióny drobných čiastočiek. Niektorí priatelia začali kašľať. Iní sa zmietali na zemi v strach naháňajúcich krčoch. V hustej hmle bolo čoraz horšie vidieť. Tápal som naokolo seba. Snažil som sa ísť systematicky a nepobiehať len tak hore-dole. Po chvíli som zakopol o ležiacu sestru. Bola v bezvedomí, no stále dýchala. Kúsok odo mňa sa začal ozývať osamelý nárek niekoho, kto ešte do bezvedomia neupadol. Po štvornožky som sa za tým hlasom vybral. Jeden z mojich priateľov sedel v kúte a v náruči zvieral svoju mladú manželku. Veľmi dobre som ju nepoznal, do partie prišla až tesne predtým, ako som ju ja na dlhší čas opustil. Snažiac si zachovať aspoň trochu zdravého úsudku, som kamaráta oslovil. On však nedbal a naďalej nariekal. Pomaly som mu z náručia zobral jeho polovičku a položil ju na zem. Najskôr ju nechcel pustiť, no keď som potiahol silnejšie, jeho zovretie sa uvoľnilo a ona sa zviezla na podlahu. Pokúsil som sa zistiť, ako na tom je. Nedýchala. Pustil som sa preto do masáže srdca. Na kamaráta som zavolal, aby mi šiel pomôcť. Z hustej hmly som nedokázal rozpoznať, či na mňa hľadí alebo nie, bolo vidno iba jeho siluetu. Na moju výzvu však zareagoval. Postavil sa, urobil krok a potom spadol na zem ako vrece cibule. Pri páde si silno udrel hlavu, v okolí ktorej sa mu objavila rastúca kaluž krvi. A
Ako som sa snažil držať tempo masáže srdca, prechádzala mnou slabosť. Kašel mi znemožňoval vykonávať moju činnosť poriadne a mne bolo jasné, že osoba pod mojimi rukami umrie. Pohľad sa mi zahmlieval. Netuším, kedy presne som stratil vedomie. Dobre si však pamätám na to, ako som ho získal späť. Do očí ma cez okno šteklilo ranné slnko. Najskôr som si uvedomoval iba tvrdú podlahu pod svojim chrbtom. Potom mi došlo, prečo na nej ležím. Prudko som vyskočil na rovné nohy v očakávaní ukrutných obrazov, ktoré na mňa budú v chate čakať. Namiesto toho ma čakalo iné, nevysvetliteľné prekvapenie. Chata bola prázdna. Nikde ani nohy. Všetko bolo úhľadne upratané, ako by sa tu včera večer žiadna párty nekonala. Nechápal som, kam sa mohli všetci tak odrazu podieť. Tichý zrub na mňa pôsobil klaustrofobicky. Rozhodol som sa zbehnúť dole do mestečka, pokúsiť sa priateľov dostihnúť a zistiť, prečo sa rozhodli odísť. Cestou som im skúšal volať, no bezvýsledne. Nemal som signál. Na zastávke a ani na námestí vôbec nikto nebol. Nie, že by bol tento okres nejako rušný, ale auto či chodec tu čas od času prechádzal aj v noci, nie to ešte cez deň. Po chvíľke pátrania sa mi do uší začala niesť vrava davu, ktorú som sa rozhodol sledovať. Ľahkým krokom som pokračoval. Vrava zosilnela, až som sa odrazu ocitol pred miestnym zdravotným strediskom. Ostal som udivene stáť. Na ulici sa tlačila masa ľudí, odhadom zodpovedajúca množstvu obyvateľov zo všetkých okolitých obcí dohromady. Dáv si ma nejako nevšímal. Ľudia pokojne stáli, rozprávali sa. Netvorili síce na prvý pohľad organizovaný zástup, no to, ako prúdili dnu a von zo zdravotného strediska, malo v sebe po chvíľke pozorovania určitú skrytú logiku. Nikto do nikoho nenarážal, nikto sa cez nikoho netlačil. Tí, ktorí vyšli von, sa pomaly rozchádzali do bočných uličiek. Niečo vo vnútri mi vravelo, že by som mal zobrať nohy na plecia, no ja som to z nepochopiteľných príčin neurobil. Ako by ma na tom mieste držala neviditeľná sila, s ktorou sa nedalo zápasiť. Dáv sa nesprával agresívne, všade vládla pokojná atmosféra, čo môj vnútorný hlas ukolísalo a prevládla zvedavosť zistiť, čo sa tu vlastne deje. Najskôr som sa snažil medzi debatujúcimi nájsť nejakú známu tvár, ktorej by som sa mohol opýtať na aktuálnu udalosť. Keď sa nad tým tak zamyslím, nedokážem si vybaviť, či vôbec viem, o čom sa tí ľudia vtedy rozprávali. Ako by proste nad davom vládol šum vzdialeného hovoru, aj napriek tomu, že som bol priamo jeho súčasťou. Netrvalo dlho a bol som vo vnútri zdravotného strediska. Ako som vchádzal hlbšie do útrob budovy, hluk zvonku sa mi vzdialoval. Osoby, ktoré čakali v čakárňach, boli úplne ticho. Väčšina z nich hľadela len tak von oknom, občas kde tu niekto na zem. Po chvíľke mi doplo, že tvoria zástup a všetci sa pomaly pohybujú jedným smerom k ústrednému schodisku. V očakávaní, čo ma čaká na poschodí, som počas výstupu nahmatal vo vrecku pevnú rukoveď malého teleskopického obušku, ktorý som bežne nosieval pri sebe. Nikdy som ho ešte nepoužil a úprimne dodnes netuším, či by som s ním vôbec vedel sofistikovane narábať. Dodával mi však pocit istoty. A tak som bez neho prakticky neopúšťal domov. Rad na poschodí sa zorganizoval do jednej línie. Tá sa tiahla k veľkým dvojkrídlovým lietacím dverám s malým okienkom na každom krídle. Neponáhľal som sa. V pravidelných intervaloch vždy niekto vyšiel von a niekto ďalší vstúpil dnu. Dvere pritom s nepríjemným škrípaním
Chvíľu behali v pohyblivom pánte sem a tam. Keď som stál asi meter od dverí, tie sa opäť prudko rozleteli. Človek, ktorý z ní vychádzal, ma absolútne ignoroval. Aj keď ma musel cez malé okienko jasne vidieť, narazil do mňa ramenom, až som sa zapotácal, no on sa ani neobzrel a reským krokom si vykračoval smerom ku schodisku. Ďalší vstúpil dnu. V ústach som mal sucho, po chrbte mi stekal studený pot. Pomaly som vystrel ruku a potlačil jedno z krídel dverí predo mnou. Za nimi sa nachádzala veľká miestnosť, spoločná čakáreň pre niekoľko ordinácií naraz. Jedna z nich mala otvorené dvere. Pri pohľade naokolo seba som stuhol pocitom nedefinovanej hrôzy. Po celej zemi sa zvíjali ľudské postavy v tých najzvláštnejších pózach, ktoré pripomínali obrázky tetanových záchvatov s obrazom zdravovedy 19. storočia. Napnuté a deformované telá neustále menili svoju polohu, pričom s každým výponom šliach sa lámali ich kosti. Odporný, praskavý zvuk sa odrážal od stien a nepríjemne udieral do uší. Ľudia nekrivili len svoje telá, ale aj svoje tváre do výrazu ohromnej bolesti a utrpenia. Pri mnohých som mal pocit, že chcú kričať z plného hrdla, no akási sila im to nedovolí. Namiesto toho iba naprázdno otvárali ústa ako ryby na suchu, udierali si hlavu o podlahu a triasli sa v smrteľnej agónii. V pravidelných intervaloch sa niektorá z postav prestala na zemi zmietať, potom hýbať a prisahal by som, že prestala aj dýchať. Mŕtvy však nebol nikto z nich, nakoľko nakoniec jeden po druhom vstávali a bez slova či pohľadu naokolo seba vychádzali von. Ten, ktorý ich prišiel nahradiť, šiel rovno do otvorených dverí ordinácie na druhej strane chodby. Pomedzi to všetko dvaja statní ošetrovatelia vynášali von z ordinácie a kladli na podlahu nešťastníkov, ktorí ešte pred pár minútami kráčali dnu po vlastných. Vyniesený najskôr asi minútu nehybne ležal, aby bol následne zachvátený náporom desivých krčov. Naozaj neviem odhadnúť, koľko som tam stál a hľadel na toto divadlo. Mohli to byť minúty, hodiny, neviem. Precítil som v momente, keď z dverí ošetrovateľia vyniesli jednu z mojich kamarátok. Bola to presne tá žena, ktorú som sa v noci snažil resuscitovať. Okamžite som k nej priskočil, posadil ju a zobral jej hlavu do náručia. Chvátne som sa opýtal, či je v poriadku, no ona neodpovedala. Chcel som ju zdvihnúť a odniesť preč, no zaregistroval som za sebou pohyb. Prudko som sa otočil a asi 2 metre odo mňa sa zastavili tí istí dvaja ošetrovatelia, ktorí tu celý čas vynášali ľudí z ordinácie na zem. Nehýbali sa. Len na mňa hľadeli natoľko chladným pohľadom, až by z neho naskočila husia koža na celom tele. Mal som pocit, ako by sa na mňa nepozerali ľudia. Po výraze ich tváre bolo čosi cudzie, čosi, čo nepochádzalo z nášho sveta. Kamarátka v mojom náručí sa začala pomaly triasť. Bez rozmýšľania som k nej otočil hlavu, na čo som periférne spozoroval, že sa dve postavy okamžite pohli ku mne. Opäť som otočil hlavu ich smerom a so zatajeným dychom videl, že obaja chlapi stoja odo mňa maximálne na pol metra. Kamarátka sa mi medzi tým kvôli svojim krčom vytrhla z rúk a s hlasným žuchnutím dopadla na zem. Začal som pomaly ustupovať, pričom som nespúšťal pohľad z oboch ošetrovateľov. Stáli bez pohybu, pohľady zamerané na mňa. Chrbtom som narazil na lietajúce dvere a zatlačil do nich. Našťastie išli otvoriť. Nik ich neblokoval a ani mi nezabránil výjsť. No niečo sa predsa len zmenilo. Všetky oči, doteraz naprázdno hľadiace niekam do diaľky, sa odrazu upierali na mňa. Kam som stúpil, tam sa hlavy otáčali za mnou a prebodávali ma svojim pohľadom.
Schody som zvládol ešte ako tak v pokoji. No na prízemí som sa dal do behu. Preražal som stojacich, ktorí do môjho úteku nejako nezasahovali. Na priestranstve pred zdravotným strediskom bolo rovnaké ticho ako vo vnútri. Stuhol som. Masa ľudí zaplnila všetky prístupové cesty. Chytila ma panika. Vytiahol som z vrecka teleskopický obušok a prudkým pohybom ho otvoril. Na výstrahu som s ním zamával okolo seba, pričom som nechciac trafil jednu z blízko stojacich postáv. Náraz kovu o kosť bolo počuť na niekoľko metrov, no postava sa ani nepohla, len na mňa ďalej hľadela. Začal som kričať. Kopal som a predieral sa davom. Môj postup bol síce pomalý, no nakoniec sa mi podarilo dostať preč. Ako som v behu stúpal lesom k mojej chalupe, slnko sa už povážlivo nachyľovalo k horizontu za zlovesné čierne mračná, ktoré sa kúpili na oblohe. Vedel som, že musím preč. Mal som v pláne zabaliť to najnutnejšie a skúsiť stihnúť posledný autobus, ktorý chodí do krajského mesta o 10. večer z lesnej zastávky, nachádzajúcej sa na druhej strane kopca. Snažil som sa nahovárať si, že celé to môže mať racionálne vysvetlenie, že sa jedná o nejaký prazvláštny prírodný úkaz, alebo že nás napadla niektorá cudzia veľmoc, či nebodaj osamelí teroristi, ktorí na nás použili nejakú zbraň ako vystrihnutú zo sci-fi románu. Dokonca aj šialené predstavy a konšpiračné teórie o tom, že sme súčasťou nejakého tajného vládneho experimentu, mi boli milšie ako pravda, ktorá sa v nasledujúcich hodinách stále viac drala na povrch. Do zrúbu som sa dostal až za tmy. Mal som však stále dosť času sa zbaliť a stihnúť večerný autobus. Z tmavých oblakov, ktoré medzi tým zakryli celú oblohu, začalo husto snežiť. K sneženiu sa po chvíľke pridal silný vietor a ja som zistil, že som v chalupe uväznený. V takomto počasí by som pravdepodobne netrafil ani do blízkej kôlne, nie to ešte na lesnú cestu. Nervózne som prešlapoval. S batohom zbaleným na chrbte som hľadel cez otvorené dvere von. Predstava, že mám v zrube prespať, ma natoľko desila, že aj možnosť smrti zamrznutím v tej fujavici vonku mi bola milšia. Nakoniec však zvíťazil pud sebazáchovy a ja som sa rozhodol sa v dome zabarikádovať a prečkať v ňom ešte jednu noc. Dvere a okná som zatarasil nábytkom, čo bolo možné priklincovať, som priklincoval. Keď bola práca hotová, sadol som si na schodisko v hale a podojal sa čakať do svitania alebo aspoň do momentu, keď sa počasie vonku upokojí. Na opasok som si pripol veľký lovecký nôž a vedľa seba položil sekeru. Ruksak som mal opretý o zábradlie schodiska. Minúty ubiehali extrémne pomaly. Každá sekunda mi pripadala ako dlhé hodiny. Nervy som mal napnuté na prasknutie. Vietor sa sústavne opieral do stien a okien. V komíne lomzila meluzína a ja som sa strhával pri každom zapraskaní dreva či náraze vetrom letiaceho kamienka na okennú tabuľu. Aj napriek situácii, v ktorej som sa nachádzal, som na schodisku okolo polnoci zaspal. V tú noc ma opäť raz prevádzali desivé sny o tom, že ma nejaká prazvláštna sila dusí. Popri tom som musel utíkať pred tieňmi, ktoré sa ma snažili dostihnúť a rozpučiť ako hmyz. Všade naokolo sa válali nešťastníci, ktorí tieňom nedokázali vzdorovať. Grimasy, ktoré mali vytesané do posmrtnej tváre, ma obklopovali čím ďalej tým viac. Tiene sa medzi tým začali po mne načahovať, a ja som cítil, ako som nimi paralizovaný, ako ma požierajú. Ako zo mňa zaživa trhajú meso a smejú sa môjmu plaču. Prebudenie zo sna, sprevádzané krikom a prudkým trhnutím môjho tela, nasledované úderom hlavy o zábradlie schodiska, ma však uvrhlo do ešte horšej nočnej mori, do reality. V
vonku vládlo bezvetrie, výchrica bola preč. Bolo tu však niečo iné. Cez zadebnené okná prenikalo dnu silné, modré svetlo. Jeho zdroj sa musel nachádzať v tesnej blízkosti môjho domčeka. Vo vnútri bolo toľko svetla, že som prižmúril oči. Prudko som sa postavil na rovné nohy. V ruke som zvieral lovecký nôž. Cez škáry v oknách bolo jasne vidno pohybujúce sa postavy. Zapraskanie verandy napovedalo, že minimálne jeden stojí pred hlavnými dverami, ktoré sa na moje obrovské zdesenie začali potichu otvárať. Ako by nič otláčali ťažkú skriňu, ktorou som ich zatarasil. Otvorili sa do korán a dovnútra vstúpili dve postavy. Jedného z dvojice som nepoznal. Druhý bol ten príjemný policajt zo stanice, s ktorým sme pred pár dňami klábosili. Kútikom oka som vonku zachytil ešte jednu postavu. Nemal som však na ňu dobrý výhľad. Zo schodiska sa hľadelo na vchodové dvere z úhla. Z toho mála, čo som však mal možnosť vidieť, som okamžite ošedivel. Postava vonku sa nepodobala na nič, čo by som si akokoľvek dokázal predstaviť. Nebolo to monštrum, ako poznáme z filmov. Bolo to niečo tak extrémne cudzie, že tu na prvý pohľad bolo jasné, že to žije podľa inej logiky o poznaní veci, ako sa riadíme my. Niečo, čo nemalo žiadny určitý tvar a na druhej strane to malo tie najdesivejšie tvary, na ktoré si dokážem spomenúť. Postavy mužov vo dverách na mňa chvíľu hľadeli. Odrazu sa zo zadnej izby ozvalo zarinčanie skla. Kto si sa tam dobíjal dovnútra? Otočil som sa tým smerom. Postava policajta sa po mne v tom momente vrhla. Namiesto prstov mala dlhé, ihliciam podobné bodáky, ktoré sa približovali k mojej hlave. Ja som v snahe ustúpiť zakopol o prvý schod a padol dozadu, čo mi zachránilo život. Namiesto toho, aby sa mi tesáky toho tvora zarili do krku, ma iba škrabli na hlave a následne sa zasekli do dreveného zábradlia. Policajt s desivým výkrikom začal bojovať s drevenou pascou, do ktorej sa zaboril. Každým myknutím bol bližšie a bližšie k tomu sa vyslobodiť. Premýšľal som iba krátko. Z celej sily som zarazil postave zo spodu do sánky nôž. Čepel prešla celou hlavou a vyletela na jej vrchu. Policajt začal chrčať, pričom sa neustále snažil vyslobodiť zo zábradlia. Zdesene som pozoroval, ako môj prvý útok agresora iba mierne spomalil. Bolo jasné, že nemá moc času. Schytil som preto sekeru, vystúpil si o dva schody vyššie a s ohromným náprahom som zarazil ťažkú čepel do hlavy monštra pred sebou. Netvor ostal okamžite bez života, za jednu ruku visieť zaseknutý v zábradlí. Chvatne som sa snažil z tela pred sebou vytiahnuť sekeru, aby som sa mohol brániť proti ďalším útočníkom, no nešlo to. Trhal som s ňou na všetky strany, kopal do zohaveného torza a kričal, až mi praskali hlasivky. Navela sa mi ju nakoniec podarilo vytrhnúť. Tu záhadná postava stojaca vonku vydala akýsi zvuk. Bol to ten istý zvuk či hlas, ktorý sa mi ozval v telefóne, keď som márne hľadal signál po kopcoch. Ďalší muži, ktorí už bolo v chodbe asi pol tucet, sa po ňom otočili a bez slova vyšli von, kde sa modrá žiara pár sekúnd na to stratila a s ňou aj moji nevítaní hostia. Bol som ako obarený. Keď pominul prvotný šok, neuvažoval som ani sekundu. Schytil som ruksak a rozbehol sa do tmy. Niekde v podvedomí som tušil, že táto nádej je už dávno nereálna, no za pokus to stálo. Lepšie ako ostať v chalupe a čakať na to, kým po mňa príde početnejšie komando smrti. Cesta viedla popod les, popri okolitých statkoch a tiahla sa okolo celého kopca. Všade vládlo ticho. Mesiac nesvietil. Keď som sa blížil k prvej farme, čo som mal po ceste, zhrozil som sa. Celý statok sa halil do modrého oparu. Z obydlia sa jasne ozýval hlasný ženský nárek. Zbabelosť a túžba po prežití bola silnejšia ako snaha pomôcť blížnemu, a tak som pridal do kroku. A
Ako som sa vzdialoval, náreky neustávali, stupňovali sa až jakot tej ženy vyplnil celý les naokolo. Dal som sa do behu, odhodlaný zomrieť vyčerpaním. Všetko mi bolo milšie než toto miesto. Okolo ďalších fariem som prešiel bez jediného zdržania. Väčšina z nich sa halila do rovnakého svetla ako tá prvá a ozývali sa z nich bolestné náreky. Tie sa pridávali ku tým, ktoré sa už skôr rozliehali všade naokolo. To najhoršie ma však čakalo na poslednej farme pred cieľom mojej cesty. Modré svetlo tu nesvietilo, všade vládlo odrazu ticho. V temných obrysoch noci som nejasne videl to, čo ostalo z miestnych obyvateľov. Boli zmasakrovaní a bizarne poskladaní do tvarov akýchsi nechutných pohanských totémov, ktorých uctievači musia vzývať dávno zabudnutých bohov z útrop univerza. Predpokladal som, že podobným totémom som sa mal túto noc stať aj ja. Na zastávke autobusu som dorazil s prvým náznakom brieždenia. Nervózne som podľa grafikonu zistil, že najbližší spoj by mi mal ísť za 10 minút. Z lesa naokolo mňa sa začali ozývať zvláštne zvuky. Svetla bolo príliš málo, aby som dokázal vidieť hlbšie medzi stromy. Prešlapoval som z jednej nohy na druhú a netrpezlivo sa snažil očami tlačiť čas na mojich náramkových hodinkách. Každá sekunda sa vliekla ako najhoršia nočná mora. Ostávalo mi ešte niečo viac ako 5 minút, keď som šere zahliadol postavu. Stála niekoľko desiatok metrov odo mňa a nebola sama. S každou sekundou sa na okraji lesa popri ceste objavovali ďalšie. Siluety znamenajúce moju skazu. Niekde z diaľky som odrazu začul slabý zvuk starého dízlového motora. Moje srdce zajasalo, no myseľ nebola až tak optimistická. Postav mohlo byť naokolo už dobrých 50 a stále pribúdali. Obklopovali ma. Tie, ktorí som bol otočený chrbtom, sa ku mne pomalým krokom približovali. Keby chceli, tak ma roztrhajú na kusy holými rukami. Sekeru som zdvihol vyššie. Vedel som, že ak sa na mňa vrhnú, nedokážem sa brániť, no jedného či dvoch som odhodlaný zobrať so sebou. Spoza zákruty sa objavilo slabé žlté svetlo. Zvuk motora autobusu silnel. Malé ohnívko nádeje stále žilo. Postavy sa zastavili a otočili hlavy smerom, odkiaľ sa ozývalo prichádzajúce vozidlo. Svetelný lúč už bol úplne zretelný a po pár sekundách sa skutočne zo zákruty vyrútil obstarožný stroj. Postavy naň uprene hľadeli. Autobus začal spomaľovať, vyhodil smerovku a nakoniec zastal pri mne. Vodič otvoril dvere a ja som prudko vbehol dovnútra. Kričal som na neho, nech okamžite zavrie a šliapne na plyn. Vodič však uprene, bez jediného slova, hľadel pred seba a nejako na mňa nereagoval. Postavy medzi tým obkolesili autobus a ja som si uvedomil, že som v pasci. Dovnútra vpadli cez otvorené dvere tak rýchlo, že som nemal čas zareagovať. Zrazili ma k podlahe autobusu a tlačili sa na mňa jeden cez druhého. Ja som nemohol chytiť dých, dusil som sa, kričal a nariekal. Cítil som, ako mi praskajú kosti. Celým telom mi prebiehali vlny bolesti. Dal ma nemilosrdne drvil. Potom nasledoval, odkiaľ si úder do mojej hlavy a bola tma. Vedomie sa mi vracalo pomaly. Najskôr som počul vzdialenú vravu. Potom som si uvedomil, že ležím na mekej posteli. Na mekej posteli, že som zviazaný. Otvoril som oči a začal som s krikom bojovať s popruhmi, ktoré ma pútali k lôžku. Bol som v nemocničnej izbe a ako prezradil pohľad von z okna, bol som v psychiatrickej liečebni nedaleko hlavného mesta. Dovnútra vbehol personál. Keď som si všimol veľkú injekčnú striekačku, plnú nejakej tekutiny, rýchlo som sa aspoň navonok upokojil, no evidentne už bolo neskoro. Lekár, ktorý držal v ruke striekačku, ju necitlivo vrazil do mojho stehna a ja som opäť upadol do bezvedomia. Druhýkrát som sa zobudil uprostred noci. V izbe okrem mňa
Nikto nebol. Tento raz som však bol už obozretnejší. Nechcel som privolať na seba nevítanú pozornosť, ostal som preto potichu a chvatne som uvažoval, ako sa zo svojho väzenia oslobodím. Veľmi jemne som sa snažil hýbať rukami aj nohami, hľadať slabé miesto, kde by sa dali moje putá uvoľniť. Mojom úsilí mi pomohlo zranenie z detstva. Škaredý pád z bicykla a rotovaná zlomenina zápestia v kombinácii s nekompetentným lekárom, ktorý mi kosti zle napravil, spôsobili, že moja ľavá ruka už nikdy nebola plne funkčná a často ma vedela potrápiť bolestiami. Na druhej strane som však vďaka tomu dokázal dlaňou otáčať natoľko bizardne, že som v priebehu niekoľkých desiatok minút celú ruku zo zovretia popruhov oslobodil. Odviazal som sa a pripravil na urýchlený útek. Účinok sedatív ešte stále trval. Točila sa mi hlava, svaly boli ako z vody. Nemal som však čas čakať, pokým naberiem viac síl. Ošetrovatelia mohli hocikedy prísť a opätovne ma priviazať k posteli. Postavil som sa na vratké nohy a rýchlo zvažoval ďalšie kroky. Vedel som, že som na uzatvorenom oddelení. To znamená, že som musel nájsť kľúče. Podišiel som k dverám do izby, potichu ich otvoril a pohliadol von. Chodba bola prázdna. Svietili na nej iba slabé smerovacie svetlá. Už som sa chystal vykročiť, keď tu som sa na chvíľku zarazil. Potreboval som nájsť nejakú zbraň. Veriť sa nedá nikomu. Príšery pravdepodobne už infikovali aj miestny personál a vôbec by ma neprekvapilo, keby celé moje uväznenie bola iba súčasť akéhosi ich sadistického plánu baviť sa na mojom utrpení. Na jednom z malých stolíkov stála veľká, ťažká, kryštálová váza. Bolo v nej ešte trochu zapáchajúcej vody. Tu asi prednedávnom ležal niekto, komu doniesli kvety. Pacienta evidentne previezli inám, no vázu tu zabudli. Nepozornosť, ktorá môže stáť niekoho život. Ak by tu ležal skutočný šialenec, ktorému sa podarí sa dostať z pút, dokázal by ňou urobiť riadnu paseku. Poťažkal som si ju. Podľa môjho odhadu musela vážiť niekoľko kilogramov. Jej masívne sklenené telo dávalo nádej, že sa nerozbije pri prvom náraze. Nebolo to ideálne, ale stále lepšie ako nič. Vrátil som sa k dverám. Na chodbe vonku som nebadal žiaden pohyb. Dvakrát som sa nadýchol a vyrazil som. Chodby boli ako bludisko. Po približne 5 minútach blúdenia som s hrôzou zistil, že som sa ocitol pred vlastnou izbou. Začal som byť nervózny. Pokúšal som sa zachovať si chladnú hlavu. Kedysi dávno som v nejakom detskom časopise čítal radu, ako sa dostať z blúdiska, vždy sa držať steny po pravej strane. Nejako som túto myšlienku nevyvolával, proste sa objavila. Netušil som, či je to pravda alebo nie, no vzhľadom k tomu, že čas bežal a s každou sekundou sa zvyšilo riziko mojho odhalenia, rozhodol som sa tomu dať šancu. Po chvíľke som zistil, že v mojom prípade to zaberá a že sa dostanem do chodieb, kde som predtým nebol. Stále som však nevyriešil základný problém. Ako sa dostanem cez zamknuté dvere oddelenia? Riešenie tohto problému do mňa doslova vrazilo. Ako som tak zadumaný blúdil chodbami, v jednom ohybe som odrazu narazil do rýchlo sa pohybujúcej postavy. Obaja sme spadli na zem a vyjavene na seba hľadeli. Oproti mne sa na zadku vrtel mladý ošetrovateľ. Na klope mal menovku. Ahoj, som Peter. Oči schované za okrúhlymi okuliármi mal doširoka až neprirodzene otvorené. Ústa sa krivili do nezmyselnej grimasy a prsty mal prazvláštne pozakrúcané. Telo mi prešla vlna adrenálinu. Sú tu! Napadlo mi. Prudko som vyskočil na nohy. Postava na zemi sa v tom momente, popri tom, ako na mňa hľadela, zmenila na obyčajného človeka. Všimol som si, že na opasku sa mu skvoje veľký zväzok kľúčov. Jeden z nich musel otvárať cestu na slobodu. Netvor v ľudskej podobe sa medzi tým postavil, z vrecka vytiahol píšťalku a chystal sa na ňu zapískať. Chcel zalarmovať ostatných.
Podvedome, bez rozmýšľania som postavu tresol vázou po ruke, v ktorej držala píšťalku. Z hrdla sa jej vydral výkrik. Píšťalka padla na zem. Postava sa chytila za polámané prsty, mierne sa predklonila a opäť, tentokrát hlasnejšie, zanariekala. Stuhla mi krv v žilách. Ak by ho niekto započul, bol by som nahratý. Zdvihol som preto ruku s vázou a celou svojou silou som postavu udrel do hlavy. Rana sadla dobre. Okamžite spadol. Z vlasov sa mu na zem začala rinúť krv, na jednom mieste dokonca striekala v slabej, rytmickej fontánke. Načiahol som sa po zväzku kľúčov. Postava sa však pohla a hlasne zastonala. Nečakal som to a preto som s úľakom odskočil. Ležiaci sa medzi tým dal na štyri a naťahoval sa za píšťalkou. Priskočil som preto znova a opätovne ho udrel do hlavy, no na neho akoby to neúčinkovalo. Ďalej sa naťahoval za píšťalkou, stonal a fučal. Zvuky sa ozývali temnými chodbami. Bol som ako na odstrel. Udieral som znova a znova. Neviem presne koľko, 7-8 krát určite. Síce sa už neplazil, no aj tak pre mňa predstavoval hrozbu. Jeho stony sa niesli hlboko do útrob nemocničných priestorov a považoval som za zázrak, že ešte niekto nepribehol. Musel som ho umlčať a dostať preč z chodby, kde ho môže hocikto nájsť. Skontroloval som niekoľko dverí v okolí a jedny boli otvorené. Viedli do akejsi kancelárie či ordinácie, nebolo to však podstatné. Miestnosť bola prázdna. Schmatol som tú kreatúru za oblečenie, dotiahol ju dnu a zavrel za sebou. Chvatne som so zakrvavenou vázou dokonal svoje dielo. Mŕtvemu som potom zobral telefón, pár drobných a ani nie za štvrť hodinky som bol vonku. Odvtedy sa ponevieram hustými lesmi, ktorých má naša malá krajina nespočetné množstvo. Jedlo a rôzne potreby som si zaobstaral krádežami v turistických chatách. Držal som sa mimo všetkých frekventovaných chodníkov, pohyboval sa obozretne a iba v noci. No kruh sa okolo mňa aj napriek tomu uzatváral. Sledovali ma totiž v mojich snoch. Prihovárali sa mi v desivých predstavách toho, čo ma čaká, keď ma raz konečne dostanú. Sny boli čoraz živšie. Po čase som ich prítomnosť začal cítiť už aj cez deň. Tie neznáme hlasy v mojej hlave postupne preberali kontrolu nad mojou príčetnosťou. Odoberali mi už aj tak z malej zásoby síl. Až ma jedného dňa znehybnil úplne. A tak som teraz tu. Z posledných síl som sa utiahol do malej útulne, kde si na úpeti strmého kopca hlboko v lesoch, v ktorej čakám na svoj koniec. Sú blízko. Z malé okienko vidím, ako všetko naokolo osvetľuje modrá žiara a ako sa v okolí útulne pohybujú bizardné tiene. Och Bože, ten hlas. Hlas ako z toho najhoršieho sna sa šíri celým okolím. Sú vonku. Cítim ich. Ako sa krmia môjim strachom. Ja sa ich však nebojím. Už nie. Len nech prídu. Mám tu pre nich jedno prekvapenie. Nenechám ich premeniť ma na jedného z nich. A popri tom, ako opustím tento svet, zoberiem so sebou do pekla toľko z nich, koľko len pôjde. V jednej z chát, v ktorých som počas svojho úteku kradol, som našiel rôzne chemikálie, z ktorých som dokázal vyrobiť niekoľko výbušnín. Nedokážem si vybaviť, odkiaľ mám tieto vedomosti, kto ma to naučil. Šlo to akoby samé. V skutočnosti si však už nedokážem vybaviť mnoho vecí zo svojho života. Spomienky blednú rýchlejšie, ako sa topí jarný sneh pri marcovom odmeku. Vidím ich. Neľudské a ohyzdné tvary, ktoré v samej odpornosti popierajú existenciu akéhokoľvek dobra. Počujem ich myšlienky.
Prihovárajú sa mi a smejú sa a tešia sa na moju smrť. Nerozumiem tomu. Tie obrazy, vidím obrazy a na všetko si spomínam. Tie obrazy, všetko sa mi odrazu vybavuje. Už si na všetko spomínam. Tá bomba nesmie vybuchnúť. Musím ju deaktivovať. Bože, nedočiahnem na ňu, som paralizovaný. Nedokážem sa pohnúť z miesta, načohujem sa, ale už ovládli moje telo. Bože, to nie. Čo som to urobil, je koniec. Všetko príde na vnímoč, kurva! Hana si pritisla prikryvku bližšie ku hrudi. Aj napriek tomu, že v správach hlásili tropickú noc, cítila, ako jej naskakuje husia koža. Zavrela prenosný počítač, ktorý ju už aj tak nepríjemne hrial na stehnách, a zložila si slúchadlá. Notebook odložila na nočný stolík a opatrne z neho vybrala pamäťovú kartu. Zvierajúc ju medzi prstami, sa krátko zahľadela na muža spiaceho po jej boku, no po chvíľke sa opäť ponorila do vlastných myšlienok. So psychicky chorými kriminálnikmi pracovala už viac ako 10 rokov, no s ničím podobným sa doteraz nestretla. Maxim Lewandowski. Človek, ktorý sa pred 5 rokmi objavil odnikial. Žiadne záznamy, doklady, nič. Hliadka pohraničnej stráže ho jedného dňa našla hlboko v lesoch vykonávať akýsi podivný pohanský rituál spojený s ľudskými obeťami. Pri hodiny trvajúcich výsluchoch nepríčetne dookola rozprával o príchode akýchsi starých bohov. O nutnosti vykonávať krvavé obrady, aby ostal strážca brány medzi dimenziami zla spokojný. Chrlil žvásty o akomsi božstve, ktorému zasvetil celý svoj život, no nakoniec zistil, akú ohromnú chybu urobil a do akého bezprecedentného nebezpečenstva dostal celý náš svet. Po niekoľkých týždňoch vyšetrovania začal Maxim vykazovať príznaky amnézie. Ako sa časom ukázalo, jeho osobnosť sa rozštiepila na niekoľko na sebe nezávislých entít, pričom každá mala svoj unikátny životný príbeh. Vyšetrovanie sa tak zacyklovalo, vrstvilo a prehľad v tom, čo kedy povedal, už nebolo možné si udržať. Nech by Hana akokoľvek chcela, vyšetrovanie sa jej nepodarilo dokončiť. Maxim jedného krásneho dňa akýmsi záhadným spôsobom ušiel z psychiatrickej kliniky, na ktorej bol umiestnený. Sprvu to vyzeralo, že sa stratil na dobro. Aj napriek ohromnej snahe vyšetrovacieho tímu nemal nikto ani potuchy, kde by sa mohol nachádzať. Po dlhých mesiacoch sa však jedna stopa nakoniec predsa len ukázala ako relevantná. Tá Hanu doviedla k troskám malej horskej útulne, pri ktorej sa našiel mobil z Lewandowského výpovedou a opodiel taktiež aj výbuchom znetvorené mŕtve Maximovo telo. Tej noci prenasledovali Hanu veľmi zlé sny. Naháňali ju tajomné postavy neurčitých tvarov. Ukazovali jej náš svet z perspektívy, ktorú si nepraje vidieť žiadny smrteľník. Potila sa a prehadzovala, miestami sa budila, len aby opäť upadla do nepokojného spánku. Spásonosný budík zvonil o 6 ráno. Vstala a prešla zo spálne do kúpeľne a potom na záchod. Byte bola ukrutná zima. Nohy ju oziabali a od úzd jej vychádzal slabý obláčik pary. Keďže bola rozospatá, neprišlo jej to v prvom momente čudné. Do mysle sa jej vnoril iba chlad od bosých nôh. Milenca nechala ešte chvíľu spať. Potom, čo vyšla z toalety, prešla do kuchyne a mierne sa zarazila. Pozerala sa na displej nástenných hodín, na ktorých svietil čas 6:32. Rovnaký čas ukazovali hodiny na rúre aj mikrovlnke.
prepadla ju akási zlá predtucha. Zobrala mobil do ruky. Svietil na nich ten istý čas. Zariadenie však nemalo žiadny signál. Nefungovala sieť a ani internet. Otvorila balkónové dvere potiahnuté silnou vrstvou námrazy a vyšla von. Letné rána zvykli byť veľmi príjemné. Zvykla tu sedávať so šálkou kávy a vychutnávala prvé ranné lúče slnka. Hodiny ukazovali 6:33 a v kalendári sa písal 2. júl. No po slnku nebolo nikde ani zdania. Do kostí sa jej vkrádal silný mráz. Na pocit mohlo byť dobrých 30 stupňov pod nulou. Začala sa silnejšie triasť. Všimla si, že nebola jediná zmetená osoba v okolí. V oknách, balkónoch, ale aj na ulici sa zhromažďovalo množstvo vystrašených ľudí. Niektorí hlasno rozprávali a intenzívne pritom gestikulovali, iní len tak sedeli a pozerali okolo seba. Obloha bola temná. Temnejšia, ako si ju kedy kto pamätal. Pri pohľade dohora pôsobili hviezdy ako mramor vytesaný do klenby života nad hlavami ľudí. Hane však tento krásny úkaz prišiel skôr ako mramor na náhrobnom kameni. Otočila sa do bytu a chcela zavolať na spiaceho milenca, keď tu zrazu sa niečo zablislo. Prudko otočila hlavu tam, kde malo už hodiny svietiť slnko. Oči doteraz privyknuté na tmu ukrutne boleli. Z ulice sa začali ozývať výkriky paniky. Svetlo sa zintenzívnilo. Dav sa dal do pohybu, Hana pozrela dole a potom opäť dvihla hlavu k obzoru. Cez prižmúrené oči videla, ako sa tesne nad horizontom vznáša niekoľko silných, neprirodzene modrých svetiel. Vyrobila produkcia Martin Weber 2020.